Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A pozdravujem aj naše diváctvo a posluchačstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie JOJ hosťuje komentátor denníka ZME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ a hosťujem z pražského štúdia Investigace.cz. Za čo si dnes nasypame popol na hlavu? Ani mi nenapadá popol, tento raz by som sa skôr pochválil, lebo veľakrát už som tu spomínal počas debaty, že toto neviem a to si nepamätám, ale pozriem sa a doplním. Ale výnimočne som to teda aj uskutočnil, vieš, nenechal som to tak, lebo minulý týždeň sme sa tu rozprávali, že čo by sa vlastne dialo s Národnou radou, keby nám predseda parlamentu stratil schopnosť vykonávať funkciu, a to tak, že úplne by ju stratil schopnosť vykonávať, to znamená, že by sa mu stala nejaká veľmi nemilá príhoda, to znamená, že by ani nemohol antedatovať to poverenie, ktorým by odovzdal schopnosť riadiť Národnú radu niekomu inému, čiže fakt by nikto nebol, keby zomrel. No a zistil som, že my by sme sa naozaj ocitli v patovej situácii. Ak sa nemýlim, nechám sa opraviť niekým, kto vie lepšie čítať ústavu a rokovací poriadok. Mne to tak vychádza, že vlastne by naozaj nebolo nikoho, kto by bol schopný zvolať schôdzu Národnej rady, a tým pádom no muselo by sa niečo vymyslieť samozrejme. Urobil by predseda Národnej rady láskavosť, že keby teda zomrel, ideálne, keď už to by musel, tak keby to urobil počas prebiehajúcej schôdze Národnej rady, lebo vtedy vlastne ju nemusíš zvolávať, to môžu riadiť normálne podpredsedovia. To znamená, že stačilo by zaradiť nový bod programu voľba predsedu Národnej rady a už by to išlo. Keby to bolo mimo schôdze, tak by to bol vážnejší problém. A niečo by samozrejme vymysleli. A možno by aj nebolo od veci upraviť rokovací poriadok, aby môže sa stať naozaj, že nejaký predseda Národnej rady trebárs povezie kamarátku do lekárne a vybúra sa pri tom, čo teda rozhodne si neprajeme, ani to žiadnemu predsedovi Národnej rady neželáme. To samozrejme, to akože, aby náhodou niekto naozaj si naozaj nech by sa už ním stal bárs kto, tak toto by sme fakt nechceli. To treba zdôrazniť, ale ľudia zomierajú, nehody sa stávajú a toto by bola celkom zaujímavá situácia pre Slovenskú republiku. To by sme už toši mohli hovoriť o ústavnej kríze. Asi áno, ale ona by nebola zase až taká vážna. Oni by dali hlavy dokopy, aj ústavní právnici by im bez pochyby dali za pravdu, teraz mám na mysli politikom, že nemôžeme nechať paralizovaný parlament napríklad do ďalších volieb alebo niečo podobné, takže by sa nejaký gaťafalš vymyslel. Určite by sa na ne nikto nesťažoval potom na ústavnom súde, ktorý by povedal, nie, nemôžete nič robiť, teraz sa už budeme všetci len do konca života pozerať do steny. To znamená, oni by to nejako vyriešili, ale je to naozaj zaujímavý rébus a vravím, nechám sa od niekoho opraviť, ak to tak náhodou nie. Možno sa môžeme pozrieť, ako to bolo, lebo jeden predseda parlamentu, ak sa nemýlim, tak v našich dejinách zomrel počas výkonu funkcie. Alexander Dubček, on bol predseda federálneho zhromaždenia, nie? Keď sa vybúral. Ale to už bolo vlastne tak ku koncu, že už sme ten parlament... No. Aj to asi bolo predsa inak upravené, vieš. Mali sme asi iný ústavný poriadok, bez pochyby, veď mali sme inú ústavu, ale mi to tak napadlo, že nejaký typ skúsenosti máme. Toto je taká drobná technikália, ktorá podľa mňa ústavodarcovi, zákonodarcovi jednoducho unikla. Pravdepodobne áno. Ale zase, keď vychádzame z tej premisy, že nejaký občan si nemôže byť istý svojim majetkom, slobodou ani životom, kým zasadá zákonodárny zbor, tak vlastne taká situácia, keď naozaj nikomu neprajeme smrť, dajme tomu, že predseda Národnej rady si povie, že on na to kašle a potichu sa vypári niekam, kde svieti slniečko a podávajú sa chladené drinky, zahodí telefón a nikto ho nevie nájsť. Že on sa má dobre, užíva si život, ale zľahla sa po ňom zem. A možno, že by sa občanom aspoň na nejaký čas aj lepšie dýchalo, nie? Na nejaký možno áno. Keď vravíš, že
pri zasadnutí sú ohrozené tie spomínané veci, tak v podstate by to bolo ako keby naplnenie toho volebného hesla Smeru z roku 2012, ak si dobre pamätám, že ľudia si zaslúžia istoty, to znamená, že vlastne by mali istotu, že nezasadá parlament a niečo ďalšie im zasa zákonodárny zbor nevezme. Dostaneme sa ináč k tomu, lebo Robert Fico celkom nedávno formuloval celkom otvorene, čo by si tak rád vzal a kde by to bolo treba. No ale ešte, kým to premostíme tam, tak máme vlastne k tej Národnej rade ešte, lebo teraz ju vedie poverený Peter Žiga, čo inak vlastne by bolo zaujímavé, že zase keby sa jemu napríklad niečo stalo, lebo pred reláciou sme sa tu rozprávali, ja som nezachytil konkrétne tento citát, lebo máme takú trochu koaličnú, kríza je asi silné slovo, ale je tam nejaký typ nezhody na voľbe nového predsedu parlamentu. A ty si mi pred reláciou povedal, že v rozhovore pre Jojku Robert Fico povedal, že no tak keď sa to nepodarí vyriešiť, tak môže to Peter Žiga doklepať kľudne aj do konca volebného obdobia ako poverený podpredseda. Asi to ani neformuloval úplne konkrétne, že do konca volebného obdobia. On povedal, že kým nebudú na papieri podpisy troch predsedov koaličných strán, že dohoda o návrhu na nového predsedu Národnej rady, takže on tú voľbu nepripustí. A už toto je veľmi zaujímavé, pretože on v podstate hovoril aj v mene hlasu. On, keď berieme do úvahy, že hovorí predseda vlády, hovorí o tom, čo sa proti jeho vôli v tom parlamente za žiadnych okolností neudeje. Že my, Robert I. vznešený, sme sa takto rozhodli a nedovolíme. A že teda nie je problém, že povedie Národnú radu Peter Žiga až dokedy nevznikne dohoda, alebo až dokedy mu zrejme teda nevyprší mandát. No už som ti chcel skočiť do reči a spýtať sa, že toto on, Fico, naozaj takto povedal, že on nedopustí, aby v parlamente sa konala voľba predsedu Národnej rady. To by bez som... dohody. Bez dohody. Bez koaličnej dohody. On to teda asi hovoril ako šéf koaličnej rady, lebo veď on môže byť dvojjediný, trojjediný, aj mnohojediný, to chápeme. Ale... ja si úplne v pohode by som si vedel predstaviť, že nakoniec že ten hlas akože hypotetický z SNS, že by tú voľbu ako spustili ten proces voľby. On teda hovorí, že by to bolo hrozné fiasko, keby nezvolili predsedu, alebo že ešte horšie by bolo a že to on teda určite nedovolí, aby bol zvolený predseda Národnej rady hlasmi opozície, ako je napríklad KDH, lebo veď momentálne vykostuje Mekíša. Ale on tam naozaj hovoril ako pán a vládca tejto krajiny, ktorý jednoducho naozaj rozhoduje o tom, čo sa v tom parlamente udeje alebo neudeje. Pre mňa toto bolo fascinujúce. Ani nie tá technikália, že však, ako prečo nie, nech to tam ten Peter Žiga ťahá. Ja rozumiem, že to by bolo také pohodlné riešenie, pri ktorom vlastne nikto neprehral. Možno okrem Richarda Rašiho, ktorý by možno naozaj chcel byť tým predsedom parlamentu, ale veď uspokoja ho inak. Ale to, ako Robert Fico rozprával o záležitostiach zákonodárneho zboru, to bolo fascinujúce. Peter Žiga, ja si myslím, že je viac menej uspokojený aj ako člen vlády, napokon ako predseda parlamentu by museli výrazne s platom dole, ak je teda od neho nejak existenčne, materiálne závislý. No mňa to zaujalo, preto ja samozrejme politicky tomu rozumiem, že predseda vlády a predseda najsilnejšej koaličnej strany má naozaj veľké politické slovo a páky na to, aby veľmi silne vplýval na to, čo sa bude diať v parlamente, to bez pochyby, ale myslím si, že dá sa vážiť proste inak ten slovník. Môže povedať, že klub Smeru alebo strana Smer bude robiť všetko preto politické kroky, aby nedošlo k nejakej politickej havárii, ktorú on pomenoval napríklad ako toto, že by sa zvolil predseda opozičnými hlasmi. No ale ťažko on môže zabrániť tomu, aby došlo k voľbe. Hej, akože to zase napríklad tam môže asi hocikto navrhnúť nejakého kandidáta na predsedu napríklad aj z opozície, čo podľa mňa vlastne je realistická politická hra, ako upozorňuješ na ten nie najlepšie vzťahy v koalícii, že teda Národná rada nemá predsedu, čo je dôležitá, významná ústavná funkcia,
ktorú proste potrebujeme mať obsadenú z mnohých dôvodov a nemôže to byť nejaká obeť alebo rukojemník koaličných sporov. Čiže ja vlastne by som tomu rozumel, keby opozícia tam dala nejakého svojho dobrého kandidáta a podobne. Veď ak si neviete vybrať u seba, tak my vám podáme pomocnú ruku. Čiže je to zaujímavá situácia, že ten Žiga tam bude asi ešte nejaký čas sedieť. Veľa sa vyjasní asi po európskych voľbách. Sme sa tu rozprávali o tom, že tam sa uvidí, či občania Slovenskej republiky v sebe nájdu toľko zodpovednosti, aby Andrejovi Dankovi dopriali funkciu v Európskom parlamente, ktorú si on želá. A tým pádom by vlastne uľavili zároveň aj celej koalícii v skutočnosti, pretože to je vlastne jediná prekážka, ktorá stojí v ceste tomu, aby bol zvolený predseda za Hlas, lebo Andrej Danko sa nazdáva, že mal by byť zvolený Andrej Danko. On si väčšinou myslí, že by mal byť zvolený Andrej Danko. Nože áno, keby sa nám podarilo dostať tohto najpažravejšieho politického drsnokošca zo zatuchnutého malilinkého slovenského rybníčka do šírých vôd Európskeho parlamentu, tak možno by mal pocit, že to je pre ňoho dôstojnejšie teritorium, kde by mohol loviť a žrať. A tým pádom by už nemusel mať záujem o post predsedu Národnej rady. Len ja sa obávam, že On je ten typ človeka, ktorému veľmi ide o jeho o to, ako on vníma svoju vlastnú dôstojnosť, lebo on ju samozrejme vníma úplne inak ako my. A on podľa mňa v tom Europarlamente nebude nikdy uspokojený, pretože on tam je jeden z mnohých a naozaj nie práve z tých významných. Teraz si dovolím jednu odbočku. Ona bude súvisieť s Andrejom Dankom, ale teda predtým, ako prejdeme asi k Robertovi Ficovi a jeho zdrvujúcej úprimnosti vo vzťahu k peniazom občanov Slovenskej republiky. My sme sa tu pred týždňom rozprávali, ty si načrtol taký hororový scenár, že čo keby Andrej Danko zatúžil byť európskym komisárom a čo keby Robert Fico ako predseda vlády by sa rozhodol, že mu tú hanbu dovolí. Lebo on by teda Európskym parlamentom žiadnym spôsobom neprešiel, samozrejme. No a potom som sa rozprával s jedným opozičným politikom ešte v piatok popoludní a on začal vlastne rozprávať takéto veci. No, že ono, ja samozrejme, že to je absurdné, ale vlastne, že by to malo nejakú logiku, že podľa jeho informácií Maroš Šefčovič už ani nechce byť Európskym komisárom. A že vlastne týmto by sa zbavil Robert Fico Danka, hej, že tu by mu to doprial, on by si tam sám rozbil nos. No a bolo by to také, že v rôznych aspektoch win, okrem Slovenskej republiky, ktorá by si odnesla strašnú hanbu. A naozaj už ma oblieval studený pod pichalom a v srdci a všeličo. Ale myslím si, že ešte v piatok popoludní vyšla nejaká správa, keď Robert Fico povedal, že nominantom jeho vlády na budúceho európskeho komisára bude opäť Maroš Šefčovič, čo sa nám vlastne mohlo všetkým dosť uľaviť. Aha, ešte ten politik mi hovoril, že v Bruseli, nemáme radi to slovo asi, ale asi si rozumieme, že taká atmosféra, že teraz Robertovi Ficovi by ten kandidát na europoslanca neprešiel tak ľahko, že je tam aj ambícia vyslať nejaký politický signál, takže napríklad prvého kandidáta proste odmietnuť, čo pri Andrejovi Dankovi bolo veľmi jednoduché, čiže vlastne všetky potreby by boli saturované, ale asi sa to nezrealizuje a tým kandidátom bude Maroš Šefčovič, ktorému sa asi dajú mať nejaké výhrady, ale že to je profesionál a v podstate vážený a cenený človek aj v komisii, tam asi panuje celkom široká zhoda. To asi áno. Maroš Šefčovič by som určite nespochybňoval. Tak hádam, tam neurobia tú chybu, že ho ako prvého kandidáta odmietnú a potom dostanú ako náhradníka Andreja Danka. Asi nie. Podľa mňa by bolo naozaj veľmi problematické Maroša Šefčoviča odmietať, keďže už trikrát, dobre počítam, bol schválený ako člen Európskej komisie, ako podpredseda Európskej komisie a nepamätám si na žiadne argumenty alebo škandály vlastne, že prečo by si ho teraz mal odmietnúť. Veď ak ho odmietaš, tak by aj teraz vlastne nemal byť akože členom Európskej komisie. Čiže tam to bude extrémne problematické.
Logiku by to nemalo, to len tak, ako mi to tak napadlo, že keby sa tam niekto zbláznil, ale hádam sa nezbláznil. Všetko, teda takto mnohé bude závisieť aj od samotného zloženia Európskeho parlamentu po týchto eurovoľbách. To je samozrejme kľúčové. Tam budú veľké presuny rôznych síl v novom volebnom období. Ale tak veď áno, ako občania Slovenskej republiky musíme byť vďační aj za málo, napríklad za to, že nezažijeme tú hanbu, keď budú odmietať Andreja Danka. Aspoň niečo. No dobre, tak môžeme ísť k tej ďalšej téme. Ty si ma zase pred reláciou, keď sme sa tu o tom rozprávali, upozornil, že Robert Fico tieto slova, lebo ten rozhovor, už som sa priznal, že som nesledoval, tak si ho budem musieť pustiť. Ja som videl tlačovku Roberta Fica po návšteve. Ja inak len chcem k tomu rozhovoru, že on je celkom zaujímavý, lebo robila ho Lenka Ježová, ktorá sa nesnažila byť nejak že násilu konfrontačná. Ona tak kladla otázky a tým potom sa Robert Fico cítil tak ako keby, že neohrozene. Tak sa rozhovoril. Potom rozprával otvorenejšie, ako plánoval. A on už tam naozaj v tom rozhovore si všimol, a ja rozumiem, že on teraz zúfalo hľadá, čím nahradiť tie peniaze, ktoré nedostane z Európskej únie. A on si teda všimol, že slovenskí občania majú miliardy eur v úsporách svojich. A to jednak na... To som si tak povedal, že ja rozumiem, že nie každý môže emigrovať, nie každý chce emigrovať, ale ak má niekto významné úspory, možno by mal zvážiť, či nepošle do exilu aspoň svoje peniaze. Ja som to len chcel upresniť, že čo vlastne povedal. Myslím si, teda ja, kde som to zachytil, bolo na tlačovej konferencii, opravom, ak sa mýlim, u Petra Kmeca, lebo teda on má na starosti všelijaké európske peniaze. No a Robert Fico jednak rozhovoril o tom, že aké budú alebo nebudú problémy s eurofondami a že v budúcnosti možno už tých peňazí nebude toľko, keď aj iné krajiny ich budú chcieť. No a potom presne si sa dostal k tomu, že si všimol, že občania Slovenskej republiky majú pomerne dosť veľa peňazí na rôznych finančných produktoch, a to jednak na účtoch bank a jednak v druhom pilieri. No a potom pokračoval slovami, že no väčšina týchto peňazí končí v Spojených štátoch a my ich potrebujeme doma. Čo vyvolalo dosť veľkú paniku u rôznych ľudí, že ako keby sa vláda teraz chystala znárodňovať úspory v bankách alebo zrušiť a zoštátniť zdroje v druhom pilieri. Lebo tie slova naozaj zneli desivo, ale ja ako toxický optimista, tak jednak som pochopil z toho, že on naozaj to nemyslel tak, že teraz štát akože si privlastní tie peniaze. On to myslel tak, že kde ten kapitál reálne pôsobí. To znamená, že keď máš peniaze v druhom pilieri, tak tie peniaze nesedia v tvojej pobočke, tvojej DSS-ky, ale ona ich investuje trebárs do indexových fondov a veľká časť peňazí v tých indexových fondoch je v amerických akciách a podobne. Hej, on tým chcel povedať, že ten kapitál sa má otáčať, teda bolo by ideálne a dobré, keby sa otáčal na území Slovenskej republiky a tu produkoval hodnoty a zisky a neviem čo. Čiže toto ja zasa neberiem tak, že by sa naozaj vláda chystala na niečo také brachiálne, hoci mať peniaze je samozrejme vždycky dobré, ale toto je, písali sme si o tom už pred reláciou, toto je podľa mňa cesta, ktorou teda ani Robert Fico, nie že by mu to osobne bolo proti srsti zobrať občanom peniaze, ale vie, že tu končí akýkoľvek zmysel pre humor a sranda, a to naozaj aj najdobroprajnejší občania Slovenskej republiky, keď im Robert Fico siahne myslím, takým tým doslovným spôsobom na ich peniaze, na účtoch, tak oni siahnú po vidlách. Tam sa naozaj nežartuje. Áno, to je náš tradičný argument, že ľudia by to nedopustili. Ten spoľahlivo funguje vždy v každej historickej situácii. Ale ani ja si teda nemyslím, že Robert Fico má záujem vyvlastniť sporiace účty v slovenských bankách, na ktorých majú občania usporených svojich nejakých 5 alebo 10 tisíc eur, teda tí šťastnejší z nich, to by tam by úplne nesedel ten pomer, že čo politický náklad a ekonomický zisk, tomu rozumiem aj ja. Čo si myslím, že celkom určite sa pokusí vykradnúť druhý pilier,
a zapriahnuť ho nejakým spôsobom do svojich projektov. A potom samozrejme ľudia majú aj také, že väčšie obnosy, ktoré nemôžeme úplne nazvať, že to sú ich úspory. Jednoducho majú peniaze, ktoré nejakým spôsobom investujú. A týchto ľudí môžeš vybuzerovať zo zahraničných investičných nástrojov rôznymi nastaveniami legislatívy. Predpokladám, že s tým by mali rátať tiež. A on v tom rozhovore hovoril o tom, že treba vytvoriť nejaký finančný projekt, ktorý bude garantovaný slovenskou vládou, ale teda nejaký finančný produkt, ktorý by bol garantovaný slovenskou vládou a v rámci ktorého by mohli investovať priamo tu na Slovensku. Čiže má on už podľa mňa aspoň polopremyslený nejaký veľmi konkrétny zámer, ktorý bude občanov Slovenskej republiky stať peniaze. Ale Robert Fico sa ako na elektorát obracia na tých ľudí, ktorí žiadne peniaze nemajú. To treba tiež povedať. Čiže on keď naštve nejakých 5 alebo 10% veľmi bohatých ľudí a oberie ich o veľmi veľa peňazí, to zase nie je taký veľký politický náklad. To je ako zbierka na muníciu pre Ukrajinu, že dobre, vyzbieralo sa viac ako 3 milióny eur, ale pozri si počet darcov, to je koľko? 50-60 tisíc ľudí? To nie je veľká masa, to je, že malá skupina ľudí dala veľa peňazí. Čiže bol by som v tých prehnane optimistických prognózach opatrnejší. Okrem toho, Robert Fico začína stále častejšie spomínať Čínu a čínske PPP projekty na Slovensku. To je tiež taký celkom zaujímavý bonus, lebo to je opäť maďarský manuál. Že zdá sa nám, že ten Putin možno nepodáva taký dobrý výkon, ako sme si od neho sľubovali, ale stále je tu Čína a vieme, ako fungujú čínske investície do verejných projektov, že v podstate sa Číne už takto podarilo skolonizovať veľkú časť Afriky napríklad, ale rovnako silne je prítomná aj v Srbsku, lebo Číňania prídu, vybudujú, postavia v solidnej kvalite, ale im to aj zostane, lebo to nikdy nezaplatíš. O tomto by som sa nesporil, čo sa týka tej Číny a ich fondov a prečo je to politické a v skutočnosti aj hospodárske riziko, to tam nemáme spor. Ale bezpečnostné. Bezpečnostné. Ale to je podľa mňa úplne iná téma ako ambícia Roberta Fica zapriahnuť, alebo zatiaľ deklarovaná verbálna ambícia. Na sekundu, môže byť úplne iná a nemusí, lebo keď rozbehneš nejaké PPP projekty s Čínou, tak napríklad môžeš ty ako štát si povedať, že veď prečo by som s nejakým štátom garantovaným výnosom práve do týchto projektov neinvestoval aj peniaze z druhého piliera. Ešte inak to poviem. Nespájal by som to s tým, s obavami o nejaké znárodnenie akože investícií alebo úspor na bankových účtoch alebo v druhom pilieri. Ja viem súhlasiť s tým, že Roberta Fica, ten pohľad na tie miliardy a 100 milióny, ktoré tam vlastne odchádzajú každý rok určite. Teraz mám na mysli konta v druhom pilieri, že ho to škrie a chcel by tie peniaze, ale to je naozaj politicky problematické. Ja nesúhlasím s tým, že Ficovi voliči žiadne peniaze nemajú. On má tých voličov pomerne veľa zo všetkých vekových, príjmových a tak ďalej kategórií. Samozrejme, že nebude to zodpovedať presne štruktúre slovenskej spoločnosti, bude to nejako vychýlené, ale to podľa mňa neplatí, že oni nemajú peniaze. A ty keď chceš zobrať veľa peňazí, tak ich musíš v skutočnosti brať všetkým. To sa nedá, takže zoberieš 5-10% najbohatších a všetkým to, teda tým ostatným, bude jedno. Ty, keď potrebuješ zobrať veľa peňazí, tak to musíš zobrať veľa ľuďom a keď to budeš robiť takýmto agresívnym spôsobom, tak máš zavarané na obrovské politické problémy. Čiže ja by som zostal pri tom, že ten hospodársky výnos
alebo ekonomicky, fiškálny, je pre neho príliš malý na to, aké sú to obrovské ekonomické, aké sú to obrovské politické rizika. Súhlasím, že existujú iné cesty rôznych takých fondov a neviem čoho, ale keď to bude na báze dobrovoľnosti, a to ja som pochopil, že ak to vôbec bude, tak by to tak malo byť, tak on z toho niečo, tá štátna kasa nakoniec mať bude, ale to je zase príliš málo, príliš dlho. Ono je to podľa mňa celé toto ešte aj príliš náročné. Ja som opatrný v tom, ako majú Robert Fico a jeho okolie niečo poprvé naozaj premyslené a podruhé, ako sú schopní niečo aj reálne skonštruovať, vykonať a tak. Áno, keby im poslali čínskych politických a hospodárskych poradcov, oni už by to vedeli, hej, tak ako kedysi boli sovietskí, vojenskí a neviem akí poradcovia, tak tí ekonomicky čínsky, tí by si s tým napokon poradili, ale to nevieme, či takto ďaleko sú tie úvahy. Ja to zatiaľ berem ako také Ficové proste reči. Že to, čo viem si predstaviť, že realisticky spraví, je, že ďalšie zníženie trebárs, alebo aj zrušenie odvodov do druhého piliera, alebo s nejakým opt-outom to spravíš, alebo ľuďom ponúkneš, ukážeš im, že aha, keby ste dnes išli do dôchodku, tak z druhého piliera by ste dostali takýto dôchodok s prvým pilierom, takýto, a keď budete len v prvom pilieri, tak to bude pre vás reálne výhodnejšie, čo je napríklad úplne pokojne možné, vzhľadom na to, čo oni s tým druhým pilierom poprvé narobili a po druhé, akým spôsobom zvýhodňujú ten prvý. Čiže podľa mňa existujú subtilnejšie metódy bez takých veľkých politických nákladov, ktoré ti vlastne tie zisky prinesú. A potom ja som skeptický aj v tom, že do akej miery je to vlastne pre nich dôležité a osožné. Lebo ty, keď máš, oni majú problémy proste s tými deficitmi, jednak reálnymi, ale jednak aj s tým, ako sú na papieri nakreslené. Vieš, ako to vyhodnocuje Eurostat a podobne. A tebe tam vlastne toto presúvanie peňazí z toho druhého piliera príliš nepomôže, pretože oni ti to neuznajú, že si niečo reálne usporil, pretože v budúcnosti ťa to dobehne. Ty si ten štrukturálny deficit neznížil. Ja toto vidím možno trochu čiernejšie ako ty, ale áno, priznávam, ekonomia naozaj nie je moja silná stránka. Ale ja si myslím, že Robert Fico už začína rozmýšľať aj nad tým, že teraz práve mu nejde len o to, ako sú nakreslené čísla na papieri, ale na to, že ty pravidelne potrebuješ naozajstné peniaze. To uznám. Na naozajstných účtoch, z ktorých musíš zaplatiť za naozajstné veci, ako sú dôchodky, platy policajtov a podobne. A keďže Slovensko je v eurozóne, on nemá možnosť zapnúť rotačku a nechať si tie peniaze vytlačiť. To súhlasím, preto aj nehovorím, že to je ako bezpredmetné, že to nemá relevanciu, ten reálny, každodenný cash flow. Samozrejme, že má, len hovorím, že celé jeho problémy toto nerieši a je to v podstate nakoniec príliš málo peňazí. Ty, aj keď sa budeš rozprávať, že by to bolo, povedzme, že viac 100 miliónov, alebo by si sa dostal bárs až k nejakým nízkym miliardám vo všetkej svojej snahe, tak je to stále príliš málo. Nehovorím, že to je zanedbateľné, ale ty, ak chceš udržať ten ekonomický stroj, a štát je veľký ekonomický stroj, ak ho chceš udržať v prevádzke, no tak budeš musieť vymyslieť niečo dôraznejšie. Teda ak ti záleží na tom, aby sa to nezrútilo, čo ja viem, do 6 alebo 10 rokov, alebo ako dlho sa dá s tým, čo máme teraz nastavené, reálne existovať, lebo oveľa dlhšie podľa mňa zasa aj nie. Teraz záleží, ako sú ti naklonené finančné trhy, keď ťa budú ochotné financovať 2% úrokom, tak to ešte vydrží dlho, ale oni si hocikedy môžu povedať, že nie, zvlášť keď príde nejaká kríza, čo sa proste môže hocikedy stať. Vieš, COVID alebo v roku 2008... my pomalší sme netušili, že to príde a aký to bude mať rozsah a prišlo to a tebe keby sa zastavilo úverovanie, tak si proste vymavený, lebo ten slovenský štát v tejto podobe on sám o sebe nie je udržateľný, on sa proste zrúti. To neznamená, že tu teraz všetci pomrieme, ale ten rozsah verejných služieb zo dňa na deň sa bude musieť dramatickým spôsobom zoškrtať a to teda žiadny politik nechce, lebo to vlastne bude jeho koniec v tej chvíli. No, to bude jeho koniec, pokiaľ budú ešte v tom čase existovať voľby, tak ako ich poznáme dnes. Čiže ja si myslím, že on potrebuje udržať
stroj vchode do nejakého času a potom to už bude v celku jedno. To si nemyslím, dovolím si skočiť. Ale to je to, na čom sa my dvaja nezhodneme, že ty tú koncovku nevidíš úplne tak, nečítaš ju až tak ako ja, že bude Robert Fico až taký dôsledný v upevňovaní svojej moci, že ju udrží úplne za akýchkoľvek okolností a za akúkoľvek cenu. Ja si myslím, že áno. Na to sa ešte potrebuje pripraviť, tam ešte nie je. Každopádne, keď niekto ako pardon, Robert Fico zbadá, že máš v peňaženke väčší obnos, mal by si byť znepokojený a mal by si peňaženku veľmi, veľmi strážiť. Aj ti rozumiem, v podstate politicky by som nejako prikývol, ale občiansky je to predsa len trochu inak. Vieš, on naozaj, toto je extrémne rizikové. Ja viem, že ty si zo mňa za toto robíš srandu, že ako vždy a všade funguje, ľudia by to nedopustili. Ja toto nevravím. Niekedy áno, a toto je ten prípad, že toto ľudia nedopustia, aby naozaj doslova im niekto vyšklbol peniaze z peňaženky. Teda ak ten niekto nemá donúcovací bezpečnostný aparát naozaj na úrovni 50. rokov, keď sa diala tzv. Menová reforma. Ak je ten režim voľnejší, tak tí ľudia budú naozaj veľmi zlostní a oni tú mocenskú štruktúru zbúrajú. A to podľa mňa tomu rozumie aj Robert Fico, preto na to pôjde subtilnejšie, to je asi vhodné slovo. No už veď, počkáme si, uvidíme. Každopádne zlá správa je, že on si už všimol, že občania majú peniaze. To áno. A hovoril o miliardách explicitne. A hovorím, bol aj... Lákadlo. Mňa oblial trochu studený pod tej jeho odzbrojujúcej úprimnosti, keď povedal, vláda potrebuje tieto peniaze doma, v zmysle ako keby u seba, hej, a pozerá sa pritom na vklady v bankách a v druhom pilieri. Čiže to zase podpíšem, že áno, treba byť ostražitý, lebo zase vôbec by som nepovedal, že Robertovi Ficovi je taká predstava, že zobrať ľuďom ich peniaze nejaká z duše odporná, alebo že by voči tomu mal principiálne ideologické výhrady. To naozaj nie. On si uvedomuje len rizika takéhoto závažného kroku. Čiže... Mne sa aj páči, ako to on formuluje, že vy, bohatí špinavci, posielate svoje peniaze zarábať do Ameriky a my ich potrebujeme doma zjesť. Zhruba takto nejako v skutočnosti. Hej, on je vlastne v tomto úprimný. V tomto inak sú úprimní aj dôchodcovia, teda nemyslím ako spoločenskú vrstvu, ale konkrétnu politickú mimovládku, ktorá sa volá Jednota dôchodcov na Slovensku, pretože mali dávnejšie také vyhlásenie k udržateľnosti dôchodkového systému a ostro sa vymedzili proti analýzam, čo ja viem, Rady pre rozpočtovú zodpovednosť alebo Inštitút fiškálnej politiky. Oni ukázali na druhý pilier, že aha, tu je problém, pozrite sa, koľko peňazí nám tam uteká, tie by sme predsa mohli každý deň zjesť a bolo by vybavené a všetci by sme boli o niečo lepšie napapaní. A zdalo sa im to úplne logické a nevideli tam akože žiadnu prekážku v tom, že oni tie peniaze budú asi niekedy niekomu v budúcnosti chýbať. No, ale to už som odbočil. Hoci vlastne, keď sme pri politických mimovládkach, tak sa dá premostiť, pretože sme mali v parlamente rokovanie o návrhu zákona, ktorý má aj niektorým mimovládnym organizáciám dať tam ten prílepok, že sú to organizácie so zahraničnou podporou. Ja som dokonca aj sledoval nejakú časť rokovania o tomto bode programu v parlamente a tam bolo zaujímavé, že, lebo tam v tom návrhu zákona, respektíve v dôvodovej správe, tam sa píše, že to je absolútne v súlade s európskymi normami, respektíve žiadnu to neporušuje a s judikatúrou a neviem čo. Ale už by to bolo trapné aj opakovať, pretože úplne zrejme, že to je proste v rozpore s európskymi pravidlami, je to v rozpore doslova s judikatúrou, keďže tu proste máš v prípade toho analogického maďarského zákona, tam je zrejme, že tam ide o ostrakizáciu, húckanie ľudí, akože oni sa tvária, tí navrhovatelia, že nie, veď my chceme len transparentnosť, tak prečo by tam nemohlo toto byť? No, z viacerých dôvodov, keby niekto pochyboval, neviem, či si pamätáš, ešte asi za vlády, tretej vlády, Smeru, alebo druhej možno.
schválili také takzvané nejaké, že tabule hanby alebo niečo také, proste v obchodoch, samoobsluhách s potravinami museli byť vyvesené tabule, že koľko potravín tamojších je z domácej produkcie a podobne. A ešte aj toto Európska komisia povedala, že jednoducho nie je v poriadku, vzhľadom na to, že to ide proti pravidlám jednotného trhu, kde sa nemáš dívať na to, čo kde, odkiaľ ide, ak je to proste zo spoločného trhu, tak je vybavené. Čiže pri tomto mimovládkovom zákone tam vôbec nepochybujem. No, to asi zatiaľ nič nemení na tom, že SNS je odhodlaná ten zákon schváliť. Ja som zvedavý, či to prejde, to bude do veľkej miery aj teda indikácia, že či hlas vykoná vlastne úplne všetko, čo si zvyšok koalície želá. Lebo toto je úplne že viditeľne v rozpore so všetkým, čo sa dá označiť ako nejaké príslušnosť k Európe alebo Európske Slovensko, teda v zmysle Európskej únie. V Európe samozrejme Slovensko vždy bolo a bude. Ja by som inak napríklad, keby som ešte bol v akejkoľvek mimovládke, mne by vôbec neprekážalo sa označovať, že to robím so zahraničnou podporou. Som kedysi vydúmal spoluzáklad, ale dokonca 2 roky aj viedol takú vec, čo sa volá, že investigatívne centrum Jana Kuciaka, a tam som raz pýtali na nejakom verejnom fóre, že či to nie je problém, že zdroje zo zahraničia, alebo že sa k ním vôbec hlásiť. A ja som im tam vtedy veľmi zrozumiteľne vysvetlil, že ja sa predsa nepotrebujem hanbiť za to, od koho dostávam podporu, či z domu, alebo zo zahraničia, pokiaľ si tých donorov starostlivo vyberám. Že nepríjmam peniaze od pochybných ľudí, od rôznych mafií, podvodníkov a od nejakých pochybných ruských inštitúcií. A je mi úplne jedno, keď chceš byť transparentný, tak operuješ s transparentným účtom, čiže každý vidí každý jeden cent, ktorý k tebe príde, že odkiaľ prišiel. Čiže toto celé je taký podľa mňa papierový tiger, alebo nebude si to nikto všímať. Hlavne tá cieľovka, kvôli ktorej to chcú označovať, sa v živote sa nepôjde pozrieť na stránku nejaké mimovládky, aby sa pozrela, že odkiaľ má zdroje a že či tam má nejakú značku, že má zahraničnú podporu alebo nie. Tak im je to úplne, oni tie mimovládky nenávidia preto, lebo ich nenávidia bodka. Čo si ja myslím, že bude v tom zákone nebezpečné, bude byrokratická buzerácia, s ktorou veľkú časť nepohodlných mimovládok veľmi pohodlne doslova, že vybuzerujú z existencie. O tom sme sa tu rozprávali buď minulý alebo predminulý týždeň, takže to asi nebudeme opakovať. Ja tam súhlasím s tým, že taká tá hmatateľná hrozba je naozaj v tých možnostiach, ktoré to dá asi ministerstvu vnútra. Ministerstvu vnútra. Tie mimovládky vlastne aj pomerne jednoducho rušiť. Ja len teda dodám, že oni tieto informácie, ak sa nemýlim, ak by predkladateľom naozaj išlo o transparentnosť, tak by tam doplnili nejaké povinnosti, ale ja si teda myslím, že drvivá väčšina tých občianskych združení, fondov alebo aké ešte rôzne formy to má, oni už transparentné sú, ty si proste, oni musia, myslím, predkladať nejakú výročnú správu, kde vidíš aj darcov a podobne. Akurát toto, tá buzerácia, ona je v tom, že, lebo ty si spomínal, že málo kto pôjde na tú stránku, aby tam hľadal nejaký prívesok, že aká je to organizácia, či je so zahraničnou podporou. V tom zákone je to napísané tak, že ty to musíš používať vždy a všade. Proste, či to máš proste, že vizitku alebo logo niekde, tak tam proste vždycky musíš toto uvádzať a je úplne zrejmé, že ide o to, o nejakú snahu ostrakizovať. Čo oni sa zase tvária, že prečo, aká je to hanba. No veď ja nemám rád tie drsné analógie. Minulý týždeň som sa aj zháčil, keď si rozprával tu o Židoch, ale tak teraz asi budem neverný svojim zásadám. Tak poviem, že toto mohli povedať aj nacisti, vieš, keď zavádzali tie povinnosti nosiť pre Židov nosiť žlté hviezdy, veď aká to je hanba, veď to je v poriadku, veď to je len transparentnosť, veď na tom nie je nič zlé, vy sa určite nehanbíte za to, že ste Židia, no tak proste to budete nosiť, veď kresťania tiež, dobre, nemajú povinnosť, ale úplne bežne nosia krížiky, no tak čo je na tom? No, je úplne zjavné, o čo tu ide, to je akože naozaj, nehrajme sa na slepú babu.
Ja rozumiem, o čo im ide, ale myslím si, že to bude úplne kontraproduktívne. Tá analogia úplne nesedí, lebo Židom sa narodíš. To je nie, že si založíš neziskovku, vstúpiš do nej a staneš sa Židom. Tam išlo o to nosenie alebo označovanie. Oni nevnímali židovstvo len ako prihlásenie sa k nejakému vierovýznaniu, ale naozaj ako rasu. Čiže to bolo, že musel si sa označiť, že patríš k nejakej menej cennej rase. Keď budeš takto označovať mimovládky, tak budú ich nenávidieť stále tí istí ľudia, ktorí ich nenávidia a ktorí s nimi za celý život neprídu do kontaktu. Ale zároveň budú veľmi dobre viditeľné pre každého, kto chce práve tento typ mimovládok podporiť. To neviem. Tak, lebo to bude naozaj, že úplne barzdo bude označený za organizáciu so zahraničnou podporou, lebo vieš, aj šachistický krúžok, alebo nejaká združenie nadšencov filharmónie môže dostať dar od hociakej, ja neviem, zahraničnej, vieš, napríklad agentúry alebo medzinárodných organizácií, ktoré rozdeľujú rôzne typy grantov. Čiže v tomto zmysle sa to ako keby minie účinku, ale podľa mňa to bude také, že tí, čo to tam budú chcieť vidieť, tak to uvidia práve u tých mimovládok, kde to budú chcieť vidieť a kde budú chcieť ukazovať tým prstom. Dosť na tom, že je to jednoducho v rozpore s európskymi pravidlami a desivé na tom je, že tej koalície to, alebo časti koalície pri najmenšom uvidíme, akej je veľkej, či to bude 100% časť koalície, až sa o tom bude hlasovať. Že im je to vlastne jedno a idú do sporu s Európskou úniou, či už preto, že im to je jedno, alebo možno aj proste, že úplne naschvál, že my si to môžeme dovoliť a čo nám asi tak urobíte. V tomto kontexte ma zaujal poslanec, o ktorom som nevedel, poslanec za SNS, Pavel Ľupták, lebo opozičné hlasy presne hovorili veľakrát v tomto duchu, že náš životný priestor je v tej Európskej únie, chceme dodržiavať jej pravidlá, že bez nej máme obrovský problém a tieto kroky ako keby nás vytláčajú z nej von, že to neznamená, že nás teraz preto vyhodia, ale dlhodobo to naberá nejaký vektor a my predsa potrebujeme žiť v Európskej únie z mnohých dôvodov, aj o tom sme sa tu rozprávali minulý týždeň, napríklad ekonomických. No a ozval sa Pavel Ľupták, poslanec za SNS, ktorým som doteraz nepočul, a on povedal, že no toto má, že úplne znepokojuje a dráždi, čo to tu rozprávate, že by sme neprežili bez Európskej únie a čo sme tu nežili pred 1000 rokmi a ako sme žili a prežili socializmus a neviem čo. A to mi možno, že od údivu aj niečo vypadlo z úst, som na to pozeral, že ako toto môžeš povedať, no áno, prežili ľudia všade a všeličo, ale myslí sa tým, aby sme si rozumeli, že bez Európskej únie tu neprežijeme na tejto úrovni, v zmysle budeme všetci žiť výrazne a výrazne horšie a ten rébus je teraz v tom, že či tieto vaše politické ciele vám vlastne stoja za to, aby sme riskovali taký strmý pád životnej úrovne a Pavel Ľupták hovorí, že áno, veď prečo by sme nemohli žiť ako v Nitre v roku 980. Ale ja si myslím, že on má vecne pravdu, lebo to je to, čo ja stále vysvetľujem, keď ma obvinujú z nejakého apokalyptizmu, že apokalypsa je väždba konca sveta, čo je prostosť, to som ja nikdy nerobil. Toto sú len zmeny. Ľudia na to nezomrú. Nie okamžite, nie všetci, nie masovo. Áno, môže klesnúť štatisticky nejaká dĺžka dožitia, môže klesať životná úroveň, môže sa zhoršovať dostupnosť zdravotnej starostlivosti alebo aj potravín, naozaj čokoľvek. Ale ľudia, národ ako taký to prežije. Len bude žiť o niečo horšie. No, išiel som ťa opraviť, keď si povedal to, že ľudia na to nezomrú, ale ty si potom hneď vlastne doplnil to, čo som chcel povedať, že síce zomrú, ale nie všetci, nie hneď a nie v takej tej bezprostrednej podobe. Všetko to bude mať len podobu oveľa horšieho a kratšieho života, lebo to proste je skoro neoddeliteľné od hospodárskej prosperity. Ale zase v týchto podmienkach to, že žiješ kratšie, môže byť aj benefit.
Myslím si, že väčšina ľudí to takto nevníma. Zatiaľ predsa len sa hlásime k tomu, že dlhší život je skôr benefit. A to, dokonca to ešte zatiaľ väčšina ľudí hovorí aj vtedy, keď je predsedom vlády. Napríklad Robert Fico a Andrej Danko sa dobíja na miesto predsedu parlamentu. Aspoň aj ja to tak ešte stále beriem, že napriek týmto osobám teda netúžim úplne si hodiť mašľu alebo viesť taký spôsob života, ktorý povedie k jeho rýchlemu koncu. No veď iste, zatiaľ ten spôsob života nevedieš, ale keby si ho viedol, možno by si už čakal na vyslobodenie zo slzavého údolia. Ťažko povedať, samozrejme, púd seba záchovy je veľmi silný. Ja som zástancom legalizácie eutanázie, že naozaj, keď je na tom človek veľmi zlé a nechce zomierať v utrpení, bolestiach, nedôstojne, nech má právo sa rozhodnúť, že teda odíde o čosi skôr a lepšie. Preto si dovolím špásovať aj s tým, že napríklad, že v Rusku sa žije kratšie, ale Rusi to vôbec nemusia vnímať ako niečo zlé. Zatiaľ sa vlastne proti tomu príliš neozvali, ale tu už sme asi trochu odbočili. Tak skúsim trochu premostiť na trebárs občana Harabina. Aj sme sa tu o ňom trošku rozprávali, pretože myslím si, že tento týždeň vyšla informácia, že SNS ho navrhne za člena súdnej rady, pretože aj parlament, myslím, že má kompetenciu voliť a odvolávať troch členov súdnej rady. No, Štefan Harabin SNS preukázal nejaký typ služieb, v podstate aj koalícii, by sa dalo povedať. No a hovorím to preto, že to premosťujem, lebo tiež to trochu súvisí s pomermi v koalícii, lebo na zvolenie budeš v pléne potrebovať pravdepodobne väčšinu, ktorú koalícia bez hlasu nemá. A teda naozaj si neviem predstaviť, kto z opozície by za Štefana Harabina zahlasoval. Čiže tiež to bude nejaký typ skúšky pre hlas. Ja som úprimne zvedavý, že či tam môže prejsť. Zaujímavé boli slova Roberta Fica, ktorý sa tomu tiež okrajovo venoval a povedal, že on vlastne s pánom Harabinom, on myslím, že povedal niečo také, že veľmi múdry či vzdelaný, ale niečo také človek. A že on vlastne obsahovo s jeho činnosťou a názormi nemá problém. Problémom je forma a potom ale dodal, že tá forma je veľmi veľký problém. Čiže neviem, či si z toho mám vyložiť, že cez ten parlament ani neprejde, ja by som si zatiaľ typol, že skôr, alebo teda aspoň to, že keď už bude v tej súdnej rade, tak aspoň nebude predseda súdnej rady. Ja som si pozrel práve ten rozhovor Roberta Fica s Lenkou Ježovou a on tam, a teraz naozaj parafrázujem, lebo človek si nezapamätá hodinový rozhovor od slova do slova, ale on tam hovoril, že na nejakom členovi súdnej rady sa predsa táto koalícia nebude hádať. Že to by bolo smiešné. Ale to môže znamenať hocičo. Ja to beriem ako jeho súhlas so vstupom Štefana Harabina do súdnej rady. Či ho zvolia za predsedu súdnej rady, tým by som si už úplne istý nebol, lebo pokiaľ viem, tam je odpor dokonca aj členiek súdnej rady, ktoré majú k Smeru veľmi blízko. Že dokonca toto je už aj pre ne, že veľa, tak čvirikali v Rabce na streche, ale a to teda čvirikali ešte v čase, keď verejnosť sa ani nepohrávala s myšlienkou, že Štefan Harabin by sa mohol objaviť v súdnej rade, lebo malo aj rôzne iné ambície. Ale teda, že v nej bude, to by som už dnes bral temer ako hotovú vec. A potom to už bude iba o nejakých mocenských hrách, či sa mu tam podarí získať predsednícke kreslo, alebo nie. A ja by som ho teda v tomto naozaj nepodceňoval. Uznávam, raz som ho už veľmi precenil v prvom kole prezidentských volieb. Ja ale stále vnímam, že on má nejaké svoje pozadie, že za ním sú nejakí ľudia, ktorí majú nejaké svoje záujmy, ktoré pretláčajú väčšinou cez SNS, ale nevýhradne. A ktorí majú práve v tomto prostredí enormne veľký vplyv a veľmi široké možnosti. Takže uvidíme, ako sa to vyvinie.
No, ja som tu slabší, opäť si sypem popol na hlavu, že som si ten rozhovor ešte nepozrel, ale tie jeho vyhlásenia som čítal a vieš, oni sa dajú interpretovať hoci ako, samozrejme aj tým, že to berieš ako súhlas Smeru s nomináciou SNS, veď povedzme, že každá z troch strán si tam nominuje jedného zo svojich ľudí. Ale rovnako sa dá interpretovať, že dobre, my ho treba akceptujeme, podporíme, ale keď Hlas povie, že nie, no tak nepôjdeme sa teraz hádať, ale budeme zase akceptovať ich ako keby veto alebo postoj. Vieš, dá sa to naozaj interpretovať všelijako, ale súhlasím, že skôr by som sa priklonil k tomu, že v tej súdnej rade bude, čo samo o sebe je v podstate úplne strašidelná informácia. Neviem, do akej miery ľudia vedia, aký dôležitý orgán je súdna rada, to je vlastne vrcholný orgán súdnickej samosprávy, ktorý rozhoduje o mnohých veľmi dôležitých veciach, kto ako, kde bude pôsobiť, komunikuje s vládou. No, naozaj je to mimoriadne dôležitý justičný orgán, v podstate až najdôležitejší, by som povedal, mimo samotných súdov a potom ich rozhodnutí, teraz mám na mysli, v smysle organizácie a riadenia justície. No a Štefan Harabin je človek mimoriadne nízkych morálnych kvalít a mimoriadne vlastne vysokých schopností s úplnou absenciou akýchkoľvek zábran. A zároveň človek, ktorý je veľmi pomstichtivý, je veľmi kreatívny v tej pomstichtivosti, čiže to on ako predseda súdnej rady je jedna z najhorších správ, ak by sa naplnila, jedna z najhorších správ, ktorú by táto koalícia dala Slovensku, alebo jeden z najhorších skutkov. A ťažko by sme sa s tým potom znova vyrovnávali, lebo to Harabinovo dedičstvo, v podstate on dlho vlastne už nepôsobil v justičných orgánoch, ale stále to tu je. A stále sme sa s tým poriadne nevyrovnali a teraz, keď by tam prišiel na novo, tak by to bola naozaj veľmi zlá správa. Ja sa neodvažujem potom už hádať, že či on by sa stal predsedom. Asi rovnaké vrabce ako tebe aj, alebo podobné, priniesli tú správu, že to už teda ani Smer by nebol úplne komfortný s tým, aby bol predsedom, ale zase on je naozaj veľmi šikovný organizátor, vie všeličo sľúbiť, vie všeliako naopak pohroziť. Tá metóda cukru a biča, najmä biča, je u neho zaužívaná, vie ju používať. Čiže ja mám z toho vlastne obavy. Už to, že tam bude zvolený, ak bude, už to je veľmi zlá správa. Lebo on tam bude páchať zlo aj ako radový člen. Budem ja teraz netradične mierny optimista. Môže sa stať, podľa mňa naozaj aj to, že sa Štefan Harabin stane predsedom súdnej rady, ale myslím si, že bude musieť prekonávať veľmi silný protitlak Roberta Fica, lebo on už naozaj zastupuje záujmy nejakej inej mocenskej skupiny, v ktorej Robertovi Ficovi rastie nebezpečná konkurencia do nejakej nie bezprostrednej, ale do nejakej strednodobej budúcnosti. A ovládnutie justície je pre Roberta Fica jedna z kľúčových vecí. A súdna rada má naozaj veľmi široké kompetencie. To je ten orgán, ktorý naozaj dokáže dosiahnuť to, že sudcu vyzlečú z talára. Čiže bude on mať ambíciu si uchovať kontrolu nad súdnou radou a Štefan Harabin nie je ovládateľný. On je neriadená strela, nikdy nevieš, čo od neho môžeš očakávať, kto za ním príde s lepšou ponukou. Myslím si, že tam prebehne v zákulisí celkom zábavný mocenský boj, pri ktorom sa Robert Fico aj celkom dobre spotí. Zaujalo ma, že si povedal, že budeš opatrný optimista a keď som si to vypočul, tak skôr by som počiarkol to slovo opatrný ako optimista, pretože ty vlastne vravíš, a to nemyslím vôbec ako výčitku, len či som to dobre pochopil, že vlastne ten optimizmus pramení z toho, že tam budú ako konkurenti bojovať Robert Fico so svojimi záujmami a Štefan Harabin so záujmami, ktoré stelesňuje zasa on, čo teda nie je ani z jednej strany nič dobré, ale rozumiem, chcel si tým povedať, že aspoň si to neuzurpuje Štefan Harabin s tými svojimi ľuďmi, čo asi je trochu mierne dobrá správa,
ale keď sa pozrieme na to, pozri sa, čo je na druhej strane. Michal Šimečka tam o nič bojovať nebude, hej. To je momentálne ihrisko, na ktorom bojuje Robert Fico a niečo, čo je v tejto konkrétnej veci zhmotnené v Štefanovi a Harabinovi. A musím povedať, že on je veľmi reprezentatívnym reprezentantom tej skupiny, ktorú reprezentuje. Že to nie je úplne dobrý výber, ako rozumiem, keď si máš vyberať medzi tyfusom a cholerou, to nie je úplne, že rakovina pankrásu alebo guľka do hlavy. Jasne, guľka do hlavy. Ale toto je takéto tyfus alebo cholera, že ani jedno, ty vlastne nedáva žiadnu výhodu. A len vravím, potreboval som k tomu dať tú poznámku a povedať teda, že nie je to úplne zdroj optimizmu. Ja Michala Šimečku nepovažujem ako nejaký zdroj dobra, alebo tak, že by mal bojovať v súdnej rade, aby som si to predstavoval tak. Prepáč, Máriu Kolíkovú som mal povedať. Má k tomu bližšie. Ja si to skôr predstavujem, tak vieš, že tam v súdnej rade budú samozrejme legitímne prúdy a zápasy o to, ako čo najlepšie vylepšiť slovenskú justíciu, tak aby prinášala občanom a celému spoločenstvu a občine tie najlepšie rozhodnutia, čo najviac zrozumiteľné, zároveň spravodlivé a zároveň v súlade so zákonmi. A ak sa to zatiaľ nedá, tak ovplyvňovať napríklad organizáciu štátnej moci, tak aby sa tá spravodlivosť dala prinášať. Tak by som si to predstavoval. Vieš, že tento typ sporov by sa tam viedol. Asi ti neunikol ani ten útok na najvyšší súd, ktorý prebehol v uplynulom týždni, ten bol tiež vo svojej podstate veľmi zábavný. Keď tam prišli ľudia z ministerstva a chceli si skopírovať celú databázu najvyššieho súdu a im vysvetlili, že poprvé na to nemáte zo sebou dostatok pevných diskov a podruhé vám to naozaj nemôžeme zo zákona dať. Ale špecializovaný súd s tým napríklad problém nemal. No, neviem, čo sa k tomu dá dodať. Asi už sme to tu viackrát povedali, že ovládnutie súdnictva, toho justičného systému je pre Roberta Fica. Keby som k tomu mal niečo dodať, tak len to, že toto sú tie veci, ktoré Robert Fico podľa mňa odhodlaný naozaj dotiahnuť do konca za akúkoľvek cenu. Vykonať ich. A preto vie, že ak ešte niekde zoženie nejaké peniaze, nebude to v Bruseli. Preto sa už pozerá aj po tvojej peňaženke. On sa už rozhodol, že čo sú jeho priority a to nie sú peniaze Európskej únie v tomto okamihu. Ono bude robiť všetko preto, aby ešte nejaké dostal, lebo je to veľmi príjemné dostať peniaze, ale už to nie je priorita. Lebo toto bude mať následky. Takýto útok na súdnictvo si všimnú všade vo svete. To si bez pochyby všimnú. Ja sa neodvážim hodnotiť, či to je pre Roberta Fica taká priorita, že všetko ostatné musí ísť bokom, lebo tam naozaj naráža na existenčné mantinely. Čím zase nehovorím ani opak, že by sa zastavil. Len som chcel dodať a vlastne ti dať za pravdu, že tam tu je vidieť, že u Roberta Fica sa tu stretávajú dva faktory, myslím, tej jeho snahe o ovládnutie súdnictva. To je samozrejme zabezpečiť si svoju vlastnú beztrestnosť dnes a možno nie kedykoľvek v budúcnosti, ale kým ešte bude živý a bude registrovať, akým spôsobom môže byť slobodný. To znamená, že toto si zabezpečiť a potom ten faktor pomsty je tam úplne viditeľný, tak ako na tých nahrávkach hovoril, že si necháva 10% na pomstu, tak z tých 10% sa mi zdá, že 9,86 sa koncentruje na oblasť súdnictva a tých ľudí, ktorí tam vykonávali to, čo on nazýva prenasledovaním opozície a podobne. Že on to vlastne, keď sa pozrieš na politický zápas, jasné, že je tam nevyberavý a všeličo, ale tam ja vlastne tie pomstychtivé veci v skutočnosti nevidím. Vidím ich naozaj v súdnictve a tam sa zdá, že to on bude chcieť doviesť ďaleko. Neviem, ako veľmi ďaleko, lebo tuná ja si myslím, že on bude mať väčšie zábrany. Ani nie, že zábrany, ale obavu z toho, aké to môže mať dôsledky, keby išiel až tak ďaleko, ako by za iných podmienok chcel. Toto je naozaj
to pôsobenie v Európskej únii ja stále považujem za limitujúci faktor pre ňo. Tak ja viem, že to bude nepopulárne, ale treba povedať v tejto veci na obhajobu Roberta Fica, že keby chcela nejaká politická mocenská garnitúra vyvolať pocit, že politicky prenasleduje svojich politických oponentov, nekonala by inak ako garnitúra Igora Matoviča. Ja som to nechcel znova povedať, lebo už to zaznelo veľakrát, ale tu ti musím dať úplne zapravdu. V podstate som sa zháčil pri tom, keď som spomínal tú poľovnícku chatu, čo je podľa mňa vlastne ikonický príklad toho prinajmenšom zdania prenasledovania. Pretože ja nemám rád, keď sa vlastne spomínajú tie veci z tých nahrávok. To sú podľa mňa nelegálnym spôsobom získané tie nahrávky, hoci tam... Áno, ja viem, boli pečiatky na tých žiadostiach o odpočúvanie a všeličo, ale je úplne zrejmé, že tam úplne cieľene išli odpočúvať opozičných politikov a nie pátrať po porciovaní jeleňov, alebo čo to tam presne bolo. No a potom, teda poprvé sa vykonalo toto odpočúvanie, zaznamenalo sa to odpočúvanie, niekto si ho preštudoval a niekto si dal záležať na tom, aby to akože uniklo do médií. No toto sa vlastne v skutočnosti inak ako prenasledovaním opozície nedá nazvať. A to bez ohľadu na to, ako rád alebo nerád máš Roberta Fica. Ja napríklad osobne politicky dosť nerád. To teraz nemyslím jeho ako osobu, ale ako politickú figúru. No ale tie argumenty sú v skutočnosti silné, teda argumenty v prospech toho, aby on mohol povedať, že sa tu diali nepekné veci. Čo samozrejme ale nie je argument v prospech toho, aby smel robiť takéto zásahy. To zase, tam by som niekde nakreslil červenú čiaru, že on o tom môže rozprávať, môže aj povedať, že podľa neho by sa to malo vyšetriť, ale je všetko v rukách zodpovedných orgánov a že on je ochotný napríklad aj uznať, že žiadne nekalosti takého typu, ako si on myslí, sa nediali, ak to povedia zodpovedné orgány. Ale nie, on sa správa úplne inak. On tu tiež vlastne vynáša vopred rozsudky a koná tak, aby orgány dospeli k takým záverom, aké on vopred formuloval. Nože, veď iste, tým som ho nechcel ospravedlniť, len je pre kontext dobré doplniť, že... Súhlasím, veď preto som to aj ja dopovedal. Keby sme chceli byť infantilní, tak povieme, že ale on nezačal, nie on hodil prvý kameň. A teda pokiaľ ide presne aj o také veci, ako tá poľovnícka chata, áno, tiež si myslím, že to nebolo úplne čisté, nebolo to košere. Ja si spomínam, že raz sa ma kto si pýtal tak pobúrene, lebo som vysvetľoval, že toto predsa polícia nesmie robiť. Ale čo by si robil na ich mieste, lebo veď tí mafiáni, oni predsa nehrajú podľa pravidiel. Zdá sa mi, že toto je niečo, čo sa udomácnilo v hlavách ľudí, že mafiáni a zločinci a trebárs aj politici nehrajú podľa pravidel, takže polícia si môže robiť, čo chce, aby ich dostala za mreže. A ma to veľmi prekvapilo, lebo a ktorí zločinci kde na svete hrajú podľa pravidel? To je definícia zločinu, že porušuješ pravidla, porušuješ zákony. Ak to nevie policajt robiť podľa pravidiel, tak nech to nerobí. Nech trebárs ide robiť ten organizovaný zločin. Tam nemusí hrať podľa pravidiel. V tomto asi ešte treba slovenskú spoločnosť veľa edukovať. A toto je... Ja tomu trochu rozumiem, že to človeka zvádza niečo takéto povedať, že veď niekde občas kto to proste nejaké pravidlo neohol, neprižmúril oko. Vieš, že keď ti chýba pol boda, no tak proste aj tá chemikárka ti to tam na trebárs pridala. Akurát tu treba vždycky povedať, že to je strašne šikmá pôda, špecificky pri bezpečnostných orgánoch. Preto existujú veľmi dobré dôvody, prečo majú striktne nastavené pravidlá, procedúry, ktoré nesmú porušovať. Pretože kto povie, že toto je mafián, alebo to je zločinec a pri ňom my môžeme porušovať pravidlá? No,
ten, kto toto môže povedať, tak to môže povedať pri hocikom a potom už sa postarať tak, aby si ty napríklad ako mafián a bársk to vyzeral. Čiže preto tie pravidlá existujú a špecificky pri bezpečnostných orgánoch treba veľmi spozornieť, keď niekto začne rozprávať také veci, že keď sa rúbe les a podobne, no to nie, lebo to teda v tom lese žijú ľudia, konkrétne my všetci, teraz mám na mysli, v tom občianskom lese. A veľmi ľahko sa môže stať, že tam sa bude rúbať a tebe niekde v boku skončí motorová píla. To je v skutočnosti veľmi jednoduché. Čiže tam treba dávať fakt pozor a v podstate nastaviť červenú čiaru, že nie. Tu sa proste pravidlá musia dodržiavať. Taká vec ako odpočúvania s audiovizuálnymi záznamami ešte uchovávanými, veď na to sú asi úplne všade na svete, teda ak je to trochu nejaká demokracia, slobodná krajina, mimoriadne prísne pravidla, akým spôsobom, pri kom, pri akých trestných činoch sa to môže robiť, ako rýchlo to treba zasa skartovať, keď sa tam nenájde dôkaz o trestnej činnosti, na ktorú to bolo vydané. Lebo to zase, vieš, ty môžeš bársko hoci kde odpočúvať a v podstate na nejaký trestný čin prídeš pri hocikom. To vlastne sa môžeme všetci odpočúvať úplne non-stop. A ak nie trestný čin, tak proste nejaký prešľap. Čiže nie, toto tu ja nemám zmysel pre humor, tak povediac. Ja úplne súhlasíme. Ja som len teda chcel taktne pripomenúť, že Igor Matovič urobil za Roberta Fica minimálne polovicu špinavej roboty. Kvantifikovať by som sa to neodvážil, ale prekročil mnohé čiary, ktoré nikoho predtým nenapadlo, že by sa prekročiť dali, a on to urobil s takou ľahkosťou, že vlastne oni si mnohí, a teraz nehovorím len o tomto, o prenasledovaní opozície, či už verbálnom alebo skutočnom, ale pri mnohých iných veciach, ktoré dovtedy tých politikov aj nenapadlo, že by sa to dalo, a potom sa pleskli po čele, jaj, to my sme mohli, a mohli sme potom povedať, že no a čo? A bolo vybavené. Ja som taký. A ešte aj teda veľká časť verejnosti mu to odkývala, že no veď on je taký, no tak čo ste si asi tak mysleli? Aha, že no tak potom je to asi v poriadku, potom môže, ale potom hoci kto robiť, hoci čo, pretože tiež sú takí. Trochu sme sa pri tom zakecali, sa mi zdá. Potom tu máme ešte také vtipné niektoré poznámky, na jednu si ma upozornil ty, a to by sme si asi mohli ešte viac na záver nechať, to bol taký ornitologický deň v Európskom parlamente. Ale to bolo ale ešte minulý týždeň, ale sme sa k tomu asi nedostali, pri diskusii o, a to bol v skutočnosti pozmeňujúci návrh občana a poslanca Romana Michelka pri Fonde na podporu umenia, ktorý vlastne oni chcú ovládnuť úradníkmi z ministerstva kultúry, tak aby, alebo teraz o tom rozhoduje v podstate, ako to povedať, taká nejaká, že kultúrna samospráva, lebo to naozaj funguje tak, že tam sú nominovaní ľudia z rôznych... Nech sa páči, ty budeš vedieť presnejšie. Ono to funguje tak, že sú tam nejaké odborné komisie, ktoré... A nie je to veľmi vďačná práca, pretože naozaj tí členovia tých komisií musia prečítať, že desiatky podaných projektov a musia si ich naozaj preštudovať, aby sa mohli rozhodnúť, komu ten naozaj obmedzený balík peňazí poskytnú. On sa nedá úplne, nemôžu dať každému 5 eur, lebo sa nič nezrealizuje, čiže musia naozaj vyberať, a to znamená, že v tej malej kultúrnej obci zostane vždy, myslím, že je to zhruba tak, že polovica tých žiadostí dostane nejakú podporu, a v tej malej komunite kultúrnej slovenskej, kde naozaj každý každého pozná, si tým pádom automaticky každý člen komisie vyrobí nových nepriateľov, tých neuspokojených žiadateľov. Čiže nie je to veľmi vďačné, ale robia to, funguje to, je to zdroj na takom miniatúrnom trhu, kde sa takéto umenie typu, že vysoká literatúra absolútne nemá šancu uživiť, lebo to si prečíta všetkých 20 autorových kamarátov a ešte sa predajú 2-3 výtlačky niekde náhodne. Čiže to nie je zdroj príjmu, to je čistá strata to vydávať, kde sa to financuje z týchto zdrojov, lebo zase nejakú kultúru... Aj my, čo píšeme brak, potrebujeme, aby existovalo toto kultúrne zázemie na to, aby sme mohli existovať, aby bol nejaký zdravý trh, nejaká zdravá komunita, ktorá nejakým spôsobom funguje. A teraz to idú prekopať tak, že
Mimochodom, tí členové tých komisí to robia zadarmo. To je, pokiaľ viem, to je naozaj že nehonorovaná funkcia. A tá zmena zákona povedie k tomu, že tam vlastne budú nejakí politickí nominanti, ktorí to budú ako keby že ešte definitívne schvaľovať tie pridelené dotácie a budú môcť povedať, že nejakému projektu tú dotáciu nedajú jednoducho. Čiže oni si to nebudú musieť oddrieť, lebo niekto im to predselektuje a potom jednoducho budú to, čo sa nepáči ich národno-socialistickému vkusu, to budú vyhadzovať von oknom a potom budú ešte dávať príkazom pridelenie dotácie niečomu, čo... Oni nemusia študovať ten projekt, oni vedia, že s tým prišiel človek, na ktorého im niekde nejaký stranický šéf alebo niekto podobný ukázal prstom, že jemu musíte dať a dajte mu veľa, lebo to je kamarát. Toto je celá podstata vlastne. Som úplne vďačný za to, že si to objasnil. Čarovné bolo to, že tam teda tam som išiel. Michalko argumentoval a dokonca naozaj citoval z knihy, ktorú vydali s podporou FPU. Tie pasáže sú, ja som tú knihu nečítal, musel by si poznať kontext, keď to vytrhneš z kontextu, tak sú to také o ľudskom vyprázdňovaní sa, čiže nie je to úplne to, čo by si chcel čítať alebo počúvať, ale opäť ide o to, že aký má to dielo kontext, akože v umení sa pracuje aj s nejakým vulgarizmom, aj s niečím nechutným, vlastne s čímkoľvek, čo môže vyvolať nejakú emóciu. Čiže my nevieme, či to v kontext, či ten konkrétny text v kontexte toho diela dáva alebo nedáva zmysel. Ale ani to nemusíme veľmi riešiť, lebo on to uvádzal ako príklad, že akým hnusobstvám dával FPU peniaze, že ich podporil. Akurát teda zabudol povedať, že tú knihu vlastne vydával on a on žiadal podporu pre vydanie tejto knihy od FPU a aj ju dostal. Čo už je teda naozaj bizárne, že pozrite sa, tento hnoj som vydal a FPU mi na to dalo prachy, tak toto sa už nesmie nikdy opakovať. Teraz neviem, ako to presne bolo. Toto sú ale že technické nuancy, lebo niekto by to mohol pochopiť, akože to vydáva občan Roman Michalko. On to vydával ako predseda vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov. Myslím si, že takto tak, sa to volá. Teraz nie som si... Ale on je štatutár tej organizácie a bol pod tým podpísaný. Bez pochyby. Ak podpisuje veci, ktoré si ani nepozrel, tak to tiež úplne nehovorí o jeho intelekte. Som si úplne istý, že on vedel, keďže z tej knihy čítal v pléne, že to je kniha, ktorú vydalo vydavateľstvo, ktoré riadi. A potom tá druhá nuansa, že neviem, že či priamo ten... Spolok, teda ten vydavateľ žiada o dotáciu, alebo to robí ten autor, vie, že či vlastne on pre seba si nepýtal nejaké tvorivé štipendium alebo niečo také, ale nie je to úplne najdôležitejšie. Niekto preposlal vlastne tú a to bolo v balíku, oni žiadali naozaj ako organizácia na vydanie viacerých. Čiže ako vydavateľstvo, dobre. Čiže nie autor, ale naozaj ako keby že vydavateľ, organizácia. A on bol pod tým podpísaný ako štatutár, samozrejme. Dobre, ďakujem za upresnenie. Toto bol jeden z ťažiskových argumentov, ktoré predniesol Roman Michalko na podporu svojho pozmeňujúceho návrhu, lebo tam sa všetky tieto dôležité veci sa dejú cez pozmeňujúci návrh, za čo tiež ďakujeme jednej z predchádzajúcich vládnych garnitúr. No a ten druhý bol, že aj Roman Michalko žiadal o podporu z fondu na podporu umenia pre svoje vlastné diela a on tú podporu nedostal. Čo uviedol ako rukolapný dôkaz odbornej neschopnosti týchto, ako ty si nazval, odborných komisí v FPU, ktoré sú také odborné v úvodzovkách, že nedokážu ani spoznať skutočne hodnotnú literatúru, ktorá sa spozná podľa toho, že jej autorom je Roman Michalko. Takže to chápem, že musel byť rozhorčený a proti tomuto argumentu sa vlastne aj ťažko dá namietať, vieš, lebo keď on to stanoví ako premisu, že hodnotné je to, čo som vytvoril ja, no tak tam sa potom ťažko sporiť. No a teda vzhľadom na takýto silný argumentačný arzenál, ktorý predložil tento poslanec za SNS, tak môžeme očakávať, že v najbližších asi dňoch
to bude aj schválené. Trochu sa tvárili v hlase, že tam majú nejaké výhrady, tak ja som naozaj že veľmi zvedavý, čo sa s tým vlastne dá robiť, lebo to už je pred hlasovaním, tam už vieš, čo dáš pozmeňováku. Akože dá sa henten stiahnuť a dať nejaký nový, to je pravda. No ale z takého radostného úsmevu tohto poslanca za SNS, ktorý som niekde videl, tak som to pochopil, že si to vlastne už zobchodovali s tým hlasom, čiže v budúcom týždni by to mohlo prejsť. No už pozri, všetko zlé, na niečo aj dobré. Ono, tie odborné komisie na FPU, bolo to naozaj veľmi nevďačné, už aj tak. A predpokladám, že tí ľudia, ktorí to robili doteraz, to asi nebudú chcieť za týchto podmienok robiť. Čiže to budú to robiť ľudia, ktorí to vlastne nebudú úplne robiť. Oni si presne počkajú na ten zoznam mien, že komu treba dať peniaze a tomu ich dajú. Tým sa to všetko zjednoduší a doteraz ten fond bol naozaj generátorom z neuznaných géniov, lebo každý, kto tú podporu nedostal, sa automaticky stával z neuznaným géniom. Odteraz sa to minimálne v tej reálne fungujúcej kultúrnej obci bude brať tak, že ja dostal si podporu z FPU, OK, už vieme, kam patríš, nie medzi nás. Tak ako to bolo za predošlého režimu, že mal si tých prorežimných umelcov, ktorí robili všetku tú umeleckú prostitúciu, všetky tie príšerné socrealistické malby sochy, ktoré boli naozaj, že to nemalo ani umeleckú, ani estetickú hodnotu, ale boli za to dobré prachy a všetci vedeli, ktorí ľudia to robia a vlastne si ich nikto nejak zvlášť nevážil. Pozerám, že ty máš dneska mimoriadne optimistickú náladu, aj v tomto si našiel to povestné hrozienko. Ja tu asi chcem inú poznámku povedať a spojím to ešte s inou témou, ale k tej asi podrobnejšie až niekedy na budúce. To je rušenie RTVS a založenie akože novej organizácie, čiže v skutočnosti tam ide o personálne vyčistenie a dosadenie svojich ľudí, ktorých obdaria kompetenciami, lebo Robert Fico bol zase na ministerstve kultúry s pani Šimkovičovou. No a pre debatu o tomto FPU, aj v prípade RTVS, bolo príznačné, že sa tam ako keby takým výsmešným a opovržlivým tónom rozprávalo o takej akože úpadkovej kultúre a že my chceme takú tú národnú, krásnu, čistú a podobne. A mne je to naozaj takým tým najhorším spôsobom pripomína vlastne 30. roky a také tie morálne paniky, hej, že pozrite sa na tie zdegenerované kultúry, v podstate už tam len chýba, aby tam povedali niečo, že o židovskej a podobne, alebo židobolševickej a takto. Čo oni zase... Oni už o zdegenerovanej kultúre hovoria v podstate. Áno, len hovorím, že už tam chýba... Nejaký rozdiel. Len hovorím, že už tam... Počkaj, tu ťa preruším na chvíľu, takto... Židov už nemá zmysel spomínať, lebo tých už vyvraždili za slovenského štátu. Naozaj, židovská komunita sa nikdy úplne nespamätala z holokaustu. Početne je úplne bezvýznamná, je roztrieštená, nemá nejaký reálny vplyv, politický výtlak a dokonca už ani majetok, ktorý by stál za to, že nejakým organizovaným spôsobom ho zase že spáchať nejakú hromadnú lúpežnú vraždu. Čiže momentálne vlastne nový Žid je príslušník LGBT komunity. Nemusel si mi skákať do reči, išiel som to povedať. Áno, toto som tam išiel dopovedať, že nepoužívajú už tento slovník, lebo z rôznych dôvodov už nie je želateľný, alebo možno ani účinný, tak tam proste Robert Fico rozpráva, že on chce kultúru, neviem akú, a nie transsexuálnu a podobne, čo je... No, chcel som povedať, že mňa tento slovník desí, je to naozaj... Komunisti to slovo zdevalvovali, ale podľa mňa tu je úplne praktické, že toto je reakčný slovník, ktorému som ešte nejak rozumel, vieš, keď to používali Vladimír Palko. A tak to nie je úplná novinka, lebo z týchto kruhov to akoby bolo, vieš, že to bola tá kultúra smrti a bárs čo.
a taký ten hnus, ale to vlastne nebolo príznačné pre ľavicu ani pre Roberta Fica, hoci on sa akože o tých národných témach rozprával, ale iným spôsobom. A tu na ako keby sa potvrdila znova tá teória Podkovy, že nakoniec teda Robert Fico od tej svojej vyhrotenej ľavice doputoval až vlastne že ku krajine pravicovému a až by som sa nebal povedať extrémistickému slovníku z toho opačného brehu. Áno, veď uvidíme, ako im bude táto nová inštitúcia fungovať a či v nej, či tam dokážu udržať aspoň tú cieľovku, ktorú by tam udržať chceli, lebo veď samozrejme, že to potrebujú ako propagandistický nástroj, ale na to, aby ti propagandistický nástroj na niečo bol, ho musí niekto aj vnímať, konzumovať. Samozrejme, že nie všetci ľudia, ktorí dnes pracujú vo verejnoprávnej televízii, odídu, lebo veď hypotéka nepustí. Ale určite to tam mnohí dlhodobo nevydržia, budú ich musieť nahradiť, budú ich nahrádzať opäť neschopnými, ale lojálnymi. Lojalita naozaj nestačí na také komplikované procesy, ako je televízna výroba. Ako fakt vyskúšal som aj print, aj televíziu, nedá sa porovnať práve aj v nejakej zložitosti procesov výroby tým, že je to kolektívna práca a stačí, keď ti v tom kolektíve zlyhá jeden človek a výsledný produkt je nepoužívateľný. Čiže oni v tej novej inštitúcii budú niečo produkovať, čo možno už nebude úplne príťažlivé ani pre ľudí, ktorí si myslia, že vrcholom kultúry je zbastardený pseudofolklór, tuc, ľudová dychová kapela a brinza Krpca a Valaška. A môžu stratiť ešte aj to publikum, pretože aj to treba vedieť robiť. A nebudú mať úplne veľa ľudí, ktorí vedia robiť, ktorí jednoducho ovládajú remeslo a už sa ani nebudú mať od koho naučiť to remeslo tí noví, ktorí prídu. Vravím, dneska si... Keď nejakú inštitúciu toľkokrát rozbiješ, ako rozbili slovenského verejnoprávneho vysielateľa, a teraz... Lebo toto nevymyslel ani Robert Fico, ani Andrej Danko. Toto sa tu dialo kontinuálne od vzniku Slovenskej republiky, tú inštitúciu, že rozbagrovali na kašu niekoľkokrát a vždy, keď sa z toho ako tak zmátorila a začala aspoň nejak fungovať, tak prišla nejaká nová garnitúra a v mene niečoho ju znova kompletne celú rozbagrovala. A tá inštitúcia sa z toho môže spamätať raz, dvakrát, trikrát, no ale jedného dňa prekročí tú hranicu, keď sa z toho už nespamätá. A ja si myslím, že tú hranicu práve prekračuje. No, už by som sa opakoval, že to sa neodvážujem hodnotiť, ale v podstate, keby som musel, tak by som ti asi dal zapravdu. Že mne sa zdá, že toto je naozaj taký zásadný krok a takým vulgárnym spôsobom robený, že ono to vlastne môže splniť ten cieľ v zmysle, že deštrukcie tej inštitúcie, že nebude taká, akú ju nechcú mať, ale že by plnila to, čo si oni predstavujú, ak si niečo také predstavujú, tak to som veľmi skeptický. No ale zdá sa mi, že už sme sa dopracovali k úplnej koncovke, aby som ťa nemusel násilným spôsobom prerušovať ako minule. Tak vypustíme holuba? Môžeš vypustiť holuba. Ja mám potom ešte celú batériu dobrých správ. My sme si len teda všimli, že europoslanec Radačovský v europarlamente vypustil holuba. Ja som si okamžite predstavil, ako ten vystrašený holub bombarduje europoslancov. A iba som dúfal, že tých správnych. On tam aj niečo povedal, keď tam prišiel, či len tak vytiahol holuba? Mier, ako áno, vyzýval k mieru. Čo sa ťažko námieta? Rozmýšľal som, že by bola pekná pointa, že keď on vypustil tú holubicu a tam blúznil o miery, ktorý sa on predstavuje tak, že Ukrajinci sa nechajú v miery vyvraždiť a nebudú pri tom klásť zbytočný odpor, že keby tam nejaká parlamentná ochránka toho holuba normálne zastrelila, čo samozrejme sa to nestane, lebo že nebudeš strieľať v miestnosti plnej ľudí, ale bolo by to zábavné. Dobre, tak ja mám ešte batériu dobrých správ. Teraz vlastne, dobre, len jedna je tak mierne ironicky dobrá, ale ostatné sú v podstate objektívne dobré. Jedna je, že
krátko po tom, čo my sme tu minulý týždeň dotrepali konečne aj poslanci americkej snemovnej reprezentantov a senátori do budovy kongresu a odhlasovali balíček vojenskej pomoci pre Ukrajinu v objeme, ak si dobre pamätám, 61 miliard to bolo, alebo 60, no, 1 miliarda hore-dole. Čo vlastne ukazuje aj to, čo som rozprával minulý týždeň pri naozaj dobrej správe úspešnej zbierky slovenskej pre ukrajinskú armádu. Tam vidíš, samozrejme, že Spojené štáty sú úplne špecifický aktér a špecifický vojenský na svetovej scéne, ale tam vidíš tie šialené rozmery, ktoré vlastne skutočná vojna má, že 60 miliardový balík, čo je samozrejme len malá čiastka tých obrovských nákladov, ktoré ten konflikt si pýta. Tak pozri, občanovi Spojených štátov amerických kúpi jeho dôstojnosť, jeho vlastná vláda za nejakých 60 miliard dolárov, no a slovenský občan si musí kúpiť svoju dôstojnosť sám a nemá viac ako na tie 3 milióny. Ale naozaj vlastne my sme si touto zbierkou kúpili aspoň púsok svojej vlastnej dôstojnosti, o ktorý nás naša vláda a zákonodárny zbor na dennej báze pripravujú. Zdravím, tým nechcem zmenšovať ten úspech, ja som za neho rád a aj k nemu temer isto ešte prispejem. Druhá dobrá správa... Ale tá americká pomoc je kľúčová, aj psychologicky, aj vecne. Aj vecne. Druhá dobrá správa je, ty určite vieš, lebo si s napätím sledoval zápas Manchester United proti Coventry v semifinále. My sme v nedeľu hrali? Áno, v nedeľu ste hrali a vyhrali. Akože na penalty postúpil United z Coventry do finále. Vieš, Coventry to je druholigový klub. Manchester United vyhrával 3-0 a potom to bolo 3-3, takže to skončilo tými penaltami. A tam bol taký zábavný okamih, keď ten posledný strelec z toho víťazného gólu za United skóroval z penalty a išiel sa hrozne radovať. Tak tí ostatní hráči z United na neho pozerali, že vieš čo, že toto nie je úplne dôvod tu akože skákať 4 metre do výšky, že sme horko, ťažko vyradili druholigový klub. Tak mne to trochu normálne pripomenulo, nestáva sa mi to často, ale slovenskú štúrovskú literatúru, konkrétne Morho, kde keď tam ten Riman Cár, teda jeho vojaci, pobijú nakoniec tú slovanskú družinu, ale on sa tam niekde plazí, skrýva a samo Chalúbka teda píše, že z takého víťazstva radovať sa stydí. Ale nič na tom, vyhrali ste. S Liverpoolom to je horšie, to nebudem ani podrobne rozoberať, ale dobrou správou je, že už nemusím pri ligových zápasoch trpnúť, teda, že či si ešte Liverpool uchová šancu na titul. Neuchová, už si ju neuchoval, akože teoreticky niekde asi áno, ale realisticky nie, čiže ja už budem do konca sezóny cez víkendy úplne pokojný. Čiže jedna dobrá správa za druhou. No, môžem nám obom len blahoželať a ja len teda chcem povedať, že vyhrali sme a história sa už nebude pýtať, že ako, a možno sme len chceli, aby bol ten zápas nápinavejší, vieš. No úplne bez pochyby, to z tých reakcií bolo viditeľné potom. Ale nie, doprajem, nebudem ironizovať, vy ste vo finále, my nie. A čiže, počkaj, my ešte máme šancu aj na titul? Ešte máme, počkaj, to je titul akože v FA Cup, to nie je liga, hej, akože na ligový titul naozaj nie. Toto je, že pohár sa tomu hovorí. Takže tam máte teoretickú šancu, museli by ste poraziť City, čo nie je úplne jednoduché. Čiže môžeme dostať pohár niečoho dobrého, hej? Určite. No už dobre, veď budeš ma informovať o týždeň, ako to s mojim tímom vyzerá, a my budeme o týždeň opäť miešať svoju temnú kávu a mudrovať o slovenskej politike. Budeme sa na vás tešiť. Dovidenia a do počutia. Ja rovnako. Budem dovtedy ako na ihlách.